Rada, ktorou by sa malo riadiť množstvo začínajúcich investorov znie: nenakupujte jednotlivé akcie, ale zoznamte sa s pasívnym investovaním. Začnite nakupovať ETF fondy, ktoré sebe majú tisícky akciových titulov, a tak znížite riziko straty. Ak si budete istí v tom, čo robíte, budete vedieť dobre analyzovať jednotlivé akciové tituly, tak ich jednoducho nakúpte. Ale nakúpte ich za férové ceny, nie príliš draho. Napríklad akcie Mety, čo je bývalý Facebook, sa v čase natáčania tohto videa obchodujú za $660 za kus akcie, a pri mojich výpočtoch férová cena tejto akcie je kdesi na úrovni okolo $600 za kus akcie. Čiže Meta sa mi zdá dnes príliš drahá. Ak by som ju chcel nakupovať, musela by táto cena byť o čosi nižšia. $600 už je celkom zaujímavá cena na nákup tejto akcie. Ďalšia dôležitá rada znie: nenakupujte akcie, lebo ich poznáte, alebo ste desi o nich počuli, alebo čítali na internete. Nakupujte ich preto, lebo majú obrovskú konkurenčnú výhodu, ideálne sú monopol v tom, čom podnikajú.